Nechutný chlípnik! Šéfe, nedá sa zastaviť, je agresívny. On si dáva obrúčku. On skáče po mojej žene, on je ženatý. To je hovado. Otko a ženia by si mali uvedomiť, že najlepšie časy majú už dávno za sebou. Toto som nemal počuť. Ty si ma znova prišiel iba využiť! Ježiš! Tebe to je Václavovo auto! Mne absolútne nezaujíva, koho je to auto, našiel si ma! Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.